Slovensko, srdce Európy i jej svedomie. Neskláňaj šíju pred nátlakom. Slováci sú tu od nepamäti, odjak živa. Otče náš, vyslíš nás, zachovaj nám národ náš. Ja som videla Pannu Máriu, ako doniesla kalich, zlatý kalich a sviečku. A potom zobrala handru a utrela našu republiku. Zostaň s nami, Pane dobrý, Otče, vyslíš nás. Tiso to urobil vtedy dobre, že keď sme sa zbavili Židov a Cigánov, tak Slováci mali všetko. Teraz tu nemáme nič. VŽ-ku majú Američania, Slovnaft majú Maďari. Prosím ťa, keď sa smeješ na takýchto vážnych veciach a vedľa primátora, tak id ven, vidieť, že si z Povazkej Bystrice. A ty si šomer. A vlastne Európska únia a celý svet sa zbláznil, hej? Lebo ide proti Bohu. A tak celý ten dom európsky pôjde ku dnu. Svetopluk je pre Slovákov národný symbol. A keď nie som Slovák, tak čo? Tak sa ťa to netýka. Slovensko, podrž si právo veta. Táto zem je sveta. Aby Slovensko mohlo znovu povstať.